Vítam vás pri ďalšej epizóde nášho historického podcastu. Dnes je mojím hosťom novinár Dušan Mikušovič, autor knihy Neprišli sme vraždiť, v ktorej podrobne zmapoval jednu z najbrutálnejších bankových lúpeží na území Slovenska. Tá sa odohrala v marci 1927 vo Veľkej Bytči a o život pri nej prišlo 8 ľudí. Dobrý deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Svoju knihu začínate citátom od Karla Čapka, jedného z najznámejších českých, ale aj svetových spisovateľov. On na túto bankovú lúpež reagoval vo svojom komentári, kde ju prirovnáva k westernovke. Jeho článok bol uverejnený na titulke Lidových novín a mal veľavravný názov Divoký západ. V čom bola lúpež taká výnimočná, že vo svojej dobe zaujala dokonca aj samotného Karla Čapka? Obeťami. To je vlastne najjednoduchšia odpoveď. Tam zomrelo naozaj veľa ľudí. Tých 8 obetí vlastne boli dvaja z páchateľov a z tých ďalších 6 boli 4 civilisti a 2 četníci. Čiže tá lúpež patrila naozaj že k dosť šokujúcim priebehom. Po tej samotnej lúpeži bola niekoľkodňová naháňačka, to znamená, že noviny to mali možnosť sledovať niekoľko dní, takže ono to žilo na tých stránkach novín a tie prvorepublikové noviny mali radi zločiny. No a potom ešte vlastne takým dobovým kontextom. Ono to bolo necelých 10 rokov po vojne. Tá zločinnosť bola pomerne veľká. Existovala verejná debata o tom, že do akej miery za ňu ešte môže vojna a do akej miery už je to ako keby rozmer tých aktuálnych dní. A zároveň sa to stalo v období, kedy stíhali na českej strane republiky, alebo teda špeciálne na Morave, lupiča Martina Leciána práve v tých týždňoch a mesiacoch, čo bol lupič, ktorý mal na svedomí niekoľko lúpeží, dokonca aj strelieb náčetníkov a takisto vlastne aj obete. Dokonca sa chvíľku zvažovalo, že či je táto lúpež, za touto lúpežou nestojí on. Čiže vlastne ono sa toho tak nakopilo. Takže viacero vecí sa zišlo a preto vzbudila tá lúpež takú pozornosť v tej dobe. A táto lúpež bola, mám taký pocit, že celkom zabudnutou udalosťou v našej histórii. Ako ste sa k nej dostal vôbec a čo vás inšpirovalo k tomu napísať o nej celú knižku? Ja som to niekoľkokrát hovoril, že ja som mal veľmi nesprávny postup. Ja som chcel najprv napísať knižku a potom som hľadal vlastne že námet. Chcel som napísať niečo väčšie, bavili ma dejiny a vlastne skúsil som ísť na to cez zločin. No a potom veľmi som vlastne hľadal, že aký zločin by som teda akože našiel a normálne som začal veľmi jednoduchým kľúčom, že pozrel som sa na tresty smrti v období Prvej republiky na slovenskom území a vlastne narazil som na páchateľa, o ktorom som nikdy nepočul a na príbeh, o ktorom som vlastne nikdy takmer nič nenašiel na internete, možno nejaké 2 malé zmienky na nejakých malých zabudnutých portáloch ešte pomaly 15-ročných. A vlastne začal som tým pádom bádať a bavilo ma ísť hlbšie a hlbšie zisťovať, že čo sa stalo. Môžeme si prejsť najskôr tých páchateľov tej lúpeže, lebo to sú také zaujímavé postavičky. Boli to teda 4 páchatelia: Lajos Bognár, Rudolf Andraši, František Pihodňa a Matiáš Markl. Možno začneme tým, že ako sa vôbec poznali, že bol to nejaký gang kriminálnikov alebo nejak ad hoc sa stretli a dohodli sa, že vylúpia tú banku? Bolo to v princípe takmer ad hoc. Traja z nich žili, 2 sa narodili v Bratislave, jeden bol kúsok od Bratislavy pôvodom, ale 3 z nich žili v Bratislave a pohybovali sa ako keby v tomto prostredí. Všetci z nich boli nejakým spôsobom recidivisti, teda všetci z nich už sedeli za menšie zločiny. Matiáš Markl mal myslím 20 rokov v tom období, čiže on sedel len za nejaké drobné krádeže, ale napríklad Rudolf Andráši sedel niekoľko rokov v Ileve za väčšiu lúpež, čiže boli to vlastne že recidivisti a poznali sa povedzme že z galérky. No a vlastne Lajos Bognár, ten vodca bandy, ten štvrtý, prišiel do Bratislavy niekoľko mesiacov pred tou lúpežou, ktorá sa dohrala koncom marca 1927, on prišiel na jeseň 1926 a bol na úteku pred rumunskými a maďarskými úradmi, čiže on hľadal vlastne v Bratislave azyl a našiel ho tu prostredí, ktoré bolo viac menej maďarskojazyčné. To je vlastne, že možno ďalšia ich charakteristika, oni všetci hovorili po maďarsky, niektorí hovorili aj po nemecky, niektorí hovorili aj po slovensky, ale povedzme, že dohovárali sa po maďarsky a pohybovali sa v tom maďarskojazyčnom prostredí. Možno taký nepísaný líder bol práve Lajos Bognár, alebo to je taká jedna z tých hlavných postav vašej knižky. Čo vieme tak zhruba o ňom, že ak by sme si možno prešli ten jeho život bližšie, už ste to načrtli? Lajos Bognár bol najstarší z nich, on mal v čase spáchania tej lúpeže 36 rokov, ostatní boli o 10 rokov a ešte aj viacej mladší. On pochádzal z Maďarska, bojoval v prvej svetovej vojne, čiže
bol vojakom, predtým viac menej vlastne strávil ten čas alebo tú prvú dospelosť v statku svojho otca, čiže žil vlastne že u svojej rodiny, ale veľmi ho ovplyvnila tá vojna, kde bojoval, bol niekoľkokrát aj zranený. No a po vojne vlastne jeho osud bol taký veľmi podobný asi mnohým iným osudom, nemohol si nájsť prácu, nemohol sa uchytiť v tom živote, tá vojna ho dosť ovplyvnila, mal ešte aj syfilis, to znamená, že mal ako keby zdravotné problémy, ktoré si priniesol s tým. Aj keď si našiel manželku, tak veľmi rýchlo sa pohádali a ako keby rozišli sa a on v tej zúfalstve tej doby, začiatku 20. rokov, neprišiel na nič lepšie, ako že sa dal na kriminálnu dráhu a išiel najprv pašovať tovar na rumunsko-maďarské hranice, potom sa tam zaplietol do lúpeží, chytili ho, odsúdili ho a niekoľko rokov strávil v rumunskom väzení, respektíve potom na nútených práciach v solných baniach v Rumunsku, ale podarilo sa mu nakoniec, myslím, že po 4 rokoch utiecť a chvíľu sa schovával v Maďarsku a koncom roka, alebo teda na jeseň 1926 sa dostal na územie Československa. Tá pobočka banky sa volala, že Považskej agrárnej a priemyselnej banky vo Veľkej Byči. Ako sa o tejto pobočke vlastne dozvedeli a že prečo sa rozhodli vylúpiť, že práve túto banku, práve na tom mieste? Oni mali niekoľko, keď sa dali dokopy v Bratislave, kde sa zoznámili. Oni sa zoznámili spolu všetci 4 vo vývarovni pre chudobných pri Blumentáli a chodievali niektoré z nich ešte aj do robotníckeho domu, kde boli sídla aj niekoľkých komunistických organizácií, čiže sa pohybovali aj v tom, povedzme, že robotnícko-lavicovom prostredí. A keď sa zoznámili, tak oni vlastne, že hľadali nejaký typ na lúpež a nebola to prvá vec, ktorú zvažovali lúpež aj v Bratislave. Konkrétne vtedy sa to volalo továrňa Franklova, myslím, že továrňa na chlieb a v podstate pekáreň, ktorú chceli vylúpiť, ale tam im to potom prišlo, keď po nejakej obhliadke, že to nebol najlepší scenár. No a potom si jeden z nich, konkrétne František Pihodňa, spomenul, že on sedel v Ilave, kde bol zatvorený za krádež s takým zločincom Rudolfom Bendíkom, ktorý bol pôvodne z Veľkej Byče a ktorý mu hovoril, že existuje tam pobočka banky, ktorá je zaujímavá tým, že je pomerne schovaná, je na poschodí, nie je tam vidieť z ulice, ale zároveň je to banka bohatá, pretože spravuje vklady firemných klientov, to znamená, že je tam pomerne veľa peňazí. Takže vtedy im to vlastne prišlo, že to by mohla byť vhodný objekt na lúpež, pretože tam nechodí toľko ľudí a zároveň je tam dostatok peňazí, nemuselo by to budiť pozornosť, takže sa rozhodli, že vlastne vycestujú z Bratislavy vlakom do Veľkej Bytče, tam si to obhliadnú a pokúsia sa prepadnúť tú banku. Možno rovno teda poďme už k tomu priebehu toho osudového 31. marca 1927, kedy sa lúpež stala. Ako teda prebiehala? Už ste to načrtli, oni išli vlastne z Bratislavy do tej Veľkej Bytče a čo potom nasledovalo? Oni tam prišli už o deň skôr, popoludní 30. marca, a chceli si tú banku obhliadnúť. Pravdepodobne, to nemám dokázané, ju možno chceli už ten deň vylúpiť, ale keď tam jeden z nich išiel na obhliadku, tak vlastne zistili, že tam nie je riaditeľ filiálky, ktorý mal podľa výpovede toho zamestnanca kľúč od trezoru, čiže nevedeli, že či sa dostanú po peniaze, či to nebude problematické, tak sa tam rozhodli, že sa tam vrátia vlastne na druhý deň do poludnia. To je zaujímavé, že oni neprepadli tú banku, povedzme, že popoludní, ale tak, ale o 11. do poludnia naozaj, že za bieleho dňa. Keď prišli do tej pobočky, tak tam boli 3 zamestnanci, riaditeľ filiálky, účtovník a sluha. Oni pomerne veľmi rýchlo sa im podarilo ich spacifikovať. Jeden z tých zločincov zostal strážiť pred vchodom, ktorý bol teda na poschodí. Ostatní vlastne, že zviazali tých zamestnancov, prehľadali banku, zobrali peniaze z trezorov, zobrali peniaze z príručnej pokladne, zobrali dokonca cennosti tých zamestnancov. Všetko išlo veľmi rýchlo v tých prvých minútach a veľmi vlastne, že hladko. Oni ich zviazali a posadili ich na kanapu. Jediný problém bol, že oni nemali úplne domyslené vlastne útek z tej banky a mysleli si, že sa jednoducho dostanú von autom, ktoré si tam objednajú a získajú. Bavíme sa o roku 27, vtedy tých aut zase nebolo toľko. Na druhú stranu ale boli autá, boli automobily a boli aj autodopravy. A zhodou okolností vedľa v hostinci sídlala autodoprava priamo vo Veľkej Byči. Oni tam zbehli, mysleli si, že tam si objednajú auto a s ním sa dostanú vlastne že z mesta. No lenže tá autodoprava nemala k dispozícii žiadne vozy.
Čiže ich nenapadlo nič lepšie, len prostredníctvom toho riaditeľa filiálky si telefonicky objednať auto zo Žiliny, ktorá bola vzdialená pol hodinu. A zrazu vlastne celá tá lúpež sa začala preťahovať. Ten útek im to vlastne skomplikoval natoľko, že strávili v tej banke niekoľko desiatok minút. No aj keď to bola tichá pobočka, tak za tých niekoľko desiatok minút tam začali chodiť zákazníci. Najprv tam prišla jedna žena, ktorú ešte ako tak spacifikovali, a potom tam prišiel pokladník miestnej píly, ktorého sa im nedarilo ukludniť a utíšiť. Veľmi rýchlo tam stúpalo napätie v tej banke a nakoniec došlo k tomu, že vlastne toho pokladníka pobodali. On na mieste zomrel. No a oni už sa rozhodli, že na žiadne auto nečakať a vlastne po vlastných opustili tú banku a utekli preč. A v čom sa aký mali pôvodne plán? Toto mi príde celé také, že dosť improvizované a dosť nedomyslené, že aj čakali na to auto, ktoré si zavolali vlastne odtiaľ, nevedeli, že ako ho zoženú, tak oni sa mali proste plán, že prídu tam, vylúpiajú a ten útek nepremysleli? Oni to vlastne nikdy potom ani počas súdneho procesu nevysvetľovali, že ako to chceli spraviť. Hovorili to tak veľmi automaticky, že si chceli objednať to vozidlo, čiže ja mám pocit, že to nebolo úplne premyslené. Tak ako nevedeli vlastne, oni v živote, teda predtým, než cestovali do tej Bytre, tak v tej pobočke neboli, čiže prvýkrát si ju obhliadli naozaj deň predtým. Čiže oni neboli asi úplne profesionáli. Na druhú stranu vtedy v tom období sa tie zločiny možno nepáchali tak sofistikovane ako dnes, neboli kamery, mnohé tie nástroje kriminologické jednoducho neboli na takej úrovni, ako boli dnes, čiže nebali sa tí zločinci aj riskovať. Ja keď som si prechádzal dobové noviny, tak tam boli úplne bežné lúpeže bytov v noci, keď majitelia tých bytov boli doma. To znamená, že tí zločinci robili pomerne riskantné kroky. Ja si osobne myslím, že to jednoducho nemali premyslené a improvizovali, no a nedopadlo to pre nich najlepšie a skončilo to vlastne smrťou toho jedného zákazníka. Ako potom vyzeral ten ich útek a možno ten hon četníkov a iných bezpečnostných zložiek možno na týchto páchateľov a potom v horách a vlastne akože prebiehal ten hon na tých banditov. Oni utekli veľmi rýchlo vlastne, že za mesto, za Veľkú Byču sa im podarilo dostať do hôr, no ale bol koniec marca, bolo zima, v horách bol ešte sneh, čiže ten pohyb v tom teréne nebol jednoduchý, navyše oni to tam nepoznali, to znamená, že oni nepoznali to okolie Bytče. Čiže išli veľmi pocitovo, mali pocit, že keď pôjdu smerom ako keby k horám, že sa môžu dostať na moravskú stranu republiky a tam sa prípadne nejakým spôsobom ukryť, ale vlastne viac menej blúdili. Tá skupina tých 4 zločincov sa rozišla do dvoch, ako keby do dvoch dvojíc a aj keď mali dohodnúť, že by sa mohli ako keby stretnúť, obhliadnúť ten terén a tak ďalej, tak už sa im to nikdy nepodarilo a pohybovali sa po dvojiciach. Četníkom sa pomerne rýchlo podarilo začať pátranie, ešte vlastne to popoludnie po tej samotnej lúpeži, ale bolo ich veľmi málo. Všeobecne četníkov, a to sa v tých novinách písalo, že četnícke stanice boli veľmi málo ako keby personálne posilnené alebo jednoducho nemali dostatok ľudí. Bežná četnícka stanica, napríklad v dedine, v ktorej prvej sa pohybovali v Štiavniku, ktorá bola vlastne hneď za Byčou, myslím, že mala 2 alebo 3 četníkov. A vlastne všetky tieto četnícke stanice, a tá četnícka stanica v Byči mala myslím, že 10 alebo 12 četníkov. Čiže oni sa pustili do pátrania, ale jednak nebolo to veľmi organizované, pretože ich bolo málo. Čiže tie prvé hodiny vyzerali tak, že všetky úrady síce boli upovedomené o tom, čo sa stalo, ale vlastne četnícke hliadky, tak to poviem, že nazdar Boh, chodili po cestičkách a pátrali po tom, či sa tam nejakí cudzinci neobjavia. Čiže ono to nevyzeralo veľmi organizovane, aj keď postupne stiahovali četnícke posily a zároveň aj pomoc z policajného úradu v Bratislave, aby sa vlastne to pátranie nejakým spôsobom viac zorganizovalo, aby tých četníkov bolo viacej. Zaujímavé je, že aj keď tých hliadok bolo málo, tak už vlastne jedna z tých hliadok ešte v ten večer narazila na 2 z tých zločincov a došlo k prestrelke, pri ktorej bol zastrelený četník František Kratochvíl. To sa stalo ešte o 8:30 večer a už na druhý deň iná četnícka hliadka kúsok ďalej už za Bytčou narazila na tú druhú dvojicu Rudolfa Andrášiho a Františka Pihodňu. Znovu došlo k prestrelke. Pardon, tam nebol Pihodňa, tam bol Matiáš Marko. Znovu došlo k prestrelke a jeden z tých četníkov bol znovu, tam bolo 3 četníkov na voze, znovu bol zavraždený. To znamená, že ani nie 24 hodín po tej lúpeži došlo k 2 prestrelkám v horách, pri ktorých zomreli 2 četníci a tým zločincom sa podarilo v tých prvých hodinách ešte unikať aj za cenu vlastne týchto obetí.
ale už ten prvý, druhý deň nakoniec sa četníkom vlastne podarilo väčšinu z tých páchateľov pochytať. Jedného chytil sedliak, ktorý vedel o tom zločine, lebo sa o tom dopočul, ktorého ten zločinec, konkrétne Lajos Bognár, požiadal o pomoc, aby ho dostal nejakým spôsobom k vlaku. Ten sedliak ho vlákal do svojho domu a spolu s príbuznými ho premohol a odovzdal vo úradom. Tam je potom taká odbočka, že tam chýbali potom nejaké peniaze, čiže sa špekulovalo, či si nenechal čas toho lupu, aj keď mu to nikdy nedokázali. Jeden z tých ďalších zločincov bol, myslím si, že tiež to bolo vlastne asi do dňa od tej lúpeže, obklúčený niekoľkými četníkmi v horách a zastrelil sa. To bol František Pihodňa. A z tej druhej dvojice Andráši Markl, tak četníci pár hodín potom, čo bol zastrelený ten ďalší četník, on sa volal Alšinger, tak ich našli na kraji hory, začali po nich strieľať a jedného z nich, Matiáša Markla, postrelili, čiže vlastne toho dolapili. Ten štvrtý lupič, Rudolf Andráši, unikal potom ešte niekoľko dní a dostal sa až takmer k Púchovu. Teraz sme povedali o tých úmrtiach z rady tých páchateľov aj četníkov a boli tam ale ešte aj civilisti medzi tými mŕtvými, že to sa ako stalo? A to bol práve ten posledný, na tých mal na svedomí posledný zločinec Rudolf Andráši, ktorý niekoľkokrát unikal četníkom. Oni mali niekoľko typov, kde premiestňovali sa približne tam, kde by sa mohol pohybovať a nakoniec sa im ho podarilo obklúčiť v takom lesíku pri obci Ihrište. Lenže ako som spomínal, keďže tých četníkov nebolo dostatok a pohybovali sa po celých Považských horách, tak tú rojnicu, aby ho obklúčili, vytvorili aj s pomocou civilistov. Tam bolo asi 20-30 četníkov ozbrojených a niekoľko desiatok civilistov, ktorým pomohli vlastne vytvoriť ten kruh, ktorí ale neboli ozbrojení. No a aj keď tí civilisti mali pokyn, aby sa držali za tými ozbrojenými četníkmi, tak ono v tých horách to nie vždy tak funguje, ako človek si naplánuje alebo ako niekto zavelí. Tí civilisti vlastne trochu aj predbiehali tých četníkov, no a narazili na toho Andrášiho na prvého, ako sa schoval v húštine, no a začal on pomerne bezhlavo strieľať, došlo k prestrelke a tam zomreli 3 civilisti, 2 zasiahol Andráši a jedného, ako sa potom ukázalo pri vlastne balistike, tak omylom zastrelil jeden z četníkov. Takže 3 civilisti vlastne pri tej obci zomreli pri pomerne bezhlavej prestrelke, keď sa dolapil, alebo keď bol dolapený ten posledný zločinec, ktorý pri tej prestrelke zomrel tiež. On to naozaj, ako to aj opisujete, znie ako taká westernovka, alebo ten divoký západ, ako hovoril Karel Čapek, že vlastne celý ten región bol hore nohami, takže že z tohto pohľadu celkom chápem, že to tak aj opisoval. Že celkovo tých 8 obetí bolo, čo je vlastne dosť. A je to teda, že najkrvavejšia lúpež v našich dejinách? Ja si myslím, že áno, tak som to nazval. Nikdy som v živote nenarazil ako keby na inú. Mám pocit, že banková lúpež, kde bolo 8 obetí, respektíve 6, povedzme, že obetí a 2 boli teda páchatelia, ktorí zomreli pri naháňačke, alebo jeden z nich sa zastrelil, tak je... keď to poviem tak veľmi súčasným jazykom, tak vysoký body count, že to asi žiadny iný zločin nedobehne. Ak by náhodou sa ukázalo, že ešte bola iná banková lúpež, kde zomrelo viacej ľudí, tak my to v denníku len opravíme. Prejdeme potom k tomu, čo sa dialo. Možno s tými 2 pachatelia prežili, takže čo sa dialo možno s nimi potom aj na ten ich súdny proces, ich zatkli, previezli, chvíľu boli v Trenčín, v Bratislave. Ako vyzeral ten ich súdny proces a to ich väzenie? To vyšetrovanie trvalo potom následujúci rok. Jeden vlastne ten, čo som spomínal, toho postreleného Matiáša Markla, tak im sa podarilo zo zranení sa dostať, čiže on bol súdený spolu s tým Lajošom Bognárom, ktorý bol premožený tým sedliakom. Strávili rok vo väzbe. To súviselo najmä s tým, že vlastne sa ukázalo, že Matiáš Markl mal na svedomí ešte jeden zločin priamo v Bratislave, lúpež, dovtedy nevyšetrenú a teda vraždnú lúpež, alebo lúpežnú vraždu záhradníka Niršiho na Záhradníckej ulici, ku ktorej sa on vlastne priznal a jej vyšetrovanie trvalo ešte niekoľko mesiacov, takže nakoniec ich spolu súdili až v roku 1928, dokonca vlastne, že rok a pol po tej samotnej lúpeži. Ten proces bol zaujímavý tým, že ono nebolo vlastne pochyb o tom, že kto spáchal tú lúpež, ale dokazovali sa tie vraždy. My vieme vlastne, ako som to opísal, že z tých 6 obetí 3 mal na svedomí ten zločinec, ktorý zomrel, Rudolf Andráši. On ešte zastrelil aj jedného z tých četníkov, Františka Alšingera.
ale potom vlastne bolo potrebné dokázať, že kto mal na svedomí toho pokladníka v banke a četníka Františka Kratochvíla. Ono nakoniec za ich vraždy bol odsudený Lajos Bognár, vodca tej bandy, ale ten proces sa práve venoval tejto otázke, lebo aj keď tam bolo veľa svedkov, to znamená, že tam boli vlastne traja zamestnanci banky, bol tam ten pokladník, ktorý zomrel a bola tam ešte jedna tá zákaznička, tak všetci boli zviazaní a otočení smerom k stene, čiže oni nevideli vlastne, ktorý z tých lupičov dobodal toho pokladníka a tomu sa venoval ten proces pomerne podrobne. A dôležitá otázka bola aj, že či išlo o vraždu. To bolo z hľadiska prvorepublikového trestného práva dôležité preto, lebo za vraždu automatickým trestom bol trest smrti, ktorý mohol byť potom za nejakých okolností zmiernený v prípade, že tam boli nejaké poľahčujúce okolnosti, ale ten zákonník hovoril, vlastne ešte uhorský trestný zákonník, ktorý sa u nás používal, že za vraždu je trest smrti. A vražda bola definovaná ako vopred naplánovaný zločin, to znamená, že tam musel byť nejaký úmysel predtým. A časť toho dokazovania sa sústredila na to, či tí zločinci rátali s tým, že budú v banke vraždiť. Obhajcovia hovorili, že nemohla to byť vražda, keď oni nepoznali dopredu svoje obete, že tým pádom nemohli ako keby, že to nemohla byť úkladná vražda, ktorú mali vopred naplánovanú. Zatiaľ, čo žalba argumentovala, že to, že nepoznáte meno obete, neznamená, že nie ste pripravení a nerátate aj s tým, že budete zabíjať. A oni sa sústredili na tom, že vlastne zobrali si tie zbranie, zobrali si nôž, zobrali si aj revolvery, všetko prichystali tak, že keby náhodou sa im niekto postaví na odpor, tak bude odstránený a to je dôkaz ako keby tej úkladnosti alebo tej plánovitosti. Ono je to dôležité, pretože aký rozsudok vlastne ten súd nakoniec vyniesol. No a vlastne, tak ako som na začiatku spomínal, keďže ten prípad súvisí s trestami smrti vynesenými na území Slovenska počas Československej republiky, tak nakoniec Lajos Bognár aj Matiáš Markl boli odsúdení za vraždu. Lajos Bognár dostal trest smrti, Matiáš Markl, keďže bol 20-ročný, tak mu súd uznal poľahčujúce okolnosti a dostal do živote. A ako potom vyzeralo ďalší osud práve toho Bognára? Čo sa týka, on žiadal o milosť práve prezidenta TG Masaryka a dostali? To bola otázka, ktorou sa mohli zaoberať noviny zase ďalšie mesiace. Oni naozaj si veľmi užívali novinári aj ten proces, aj všetky drobnosti, ktoré sa diali okolo. Bognár sa napríklad niekoľkokrát pokúsil utiecť z basy, čiže noviny boli zásobované článkami o jeho osude pred tým rozsudkom aj potom. Dôležitá vec pri Prvej republike je, že Tomáš Garrigue Masaryk nebol fanúšikom trestu smrti, on to vlastne niekoľkokrát vysvetľoval a povedzme, že jeho štandardný modus operandi bolo, že udeľoval milosť, ale nie v zmysle, že by toho zločinca pustil von, ale že zmiernil ten trest na doživote. Ja tam spomínam aj jednu štatistiku, 90, čo vychádzalo tak, že vyše 90% milosti bolo vlastne vyhovených, a boli tie tresty zmiernené. Práve pri tom Lajošovi Bognárovi mnohí špekulovali o tom, že novinári, ale aj právnici, že on tú milosť dostane práve cez tú spornú otázku, že či to bola úkladná vražda alebo nebola úkladná vražda. Ale bez toho, aby som ja vedel vlastne tie Masarykové dôvody, tak práve v tomto prípade udelená milosť nebola. Trval to rok ďalší, ale na jeseň 1929 Lajos Bognár odvisol, bol popravený na nádvorí väznice Krajského súdu v Bratislave ako vôbec prvý zločinec v Bratislave za Prvú republiku alebo od vzniku Prvej republiky. Dokonca keď z pohľadu kriminálnych zločincov, tak podobná poprava nebola v Bratislave vlastne desiatky rokov, naposledy koncom 40. rokov 19. storočia, kedy boli popravení kriminálni zločinci. Medzi tým ešte boli nejakí vojenskí, povedzme, že zbehovia alebo politickí zločinci popravení, ale tam vlastne nešlo o kriminálny čin. S jeho popravou súvisí aj osobnosť kata Františka Broumarského, čo je tiež taká, povedzme, zaujímavá postavička. Vedeli by ste možno priblížiť, že čo v tej dobe, alebo aká bola presne tá činnosť kata a že koľko možno takých tých rozsudkov, takýchto popravov musel za rok alebo v priebehu rokov vykonávať? Kat v Československej republike bol vedlejšák, lebo tých poprav bolo naozaj málo. Čiže aj Nehyba bol vlastne, jeho občianske meno bolo Nehyba, používal meno František Broumarsky. Typické pre neho, že on mal rád ako keby slávu, ktorá súvisela aj s tým katovským povolaním a preto si dal aj pseudonym. Práve Broumarsky vlastne nastúpil na pozíciu kata niekoľko mesiacov pred tým, ako mal vykonať popravu Lajoša Bognára.
Živil sa ako obchodník, toto bola vlastne jeho prvá poprava. On predtým pracoval ako pomocník predchádzajúceho kata, veľmi známeho Leopolda Wolfschlägera, ktorý bol katom ešte vlastne, že v tej rakúskej časti monarchie, alebo teda v tých českých krajinách ešte vlastne, že pred vojnou. Kat bol len jeden pre celú Československú republiku. Spájalo sa teda s tým, že s tým jeho pôsobením práve aj trošku sláva alebo veľký záujem verejnosti. Wolfschläger si ho moc neužíval, naopak Broumarsky áno, ten vyhľadával túto slávu. Ale tých popráv nebolo veľa. Niekoľko rokov predtým, ak sa nemýlim, nebola v Československu žiadna poprava, dokonca noviny sa hádali o to, že preto tá zločinnosť rastie, pretože sa nevykonávajú tresty smrti, sú odkladané alebo teda sú omilosťované. A vinili za to aj prezidenta Masaryka, špeciálne teda pravicové denníky. Tých niekoľko rokov, to som sa asi pomýlil, potom zase niekoľko rokov neboli, ale jednoducho, že tých popráv bolo, že málo, že bavíme sa o tom, že bolo 1-2 do roka. A prebiehala okolo toho veľká debata. Broumarsky teda pricestoval z Prahy do Bratislavy ako jediný kat v republike so svojimi pomocníkmi. On na ňom bol aj, aby si nachystal šibenicu, ako keby celý ten proces on mal na starosti. Vrátane toho, že úlohou kata bolo aj, aby ten obesený netrpel na tej šibenici a zomrel tam čo najrýchlejšie. Aj preto mi to prišlo zaujímavé, lebo väčšinou si kata predstavíme ako nejakého z takého stredovekého kata. Nie, že pred 100 rokmi v už relatívne vyspelom modernom Československu. A takýchto postavičiek, povedzme, zaujímavých v tom príbehu máte viacero. Ešte čo ma zaujal je napríklad detektív Samuel Lechtenfeld, ktorý aj do tej Veľkej Byči išiel po nich pátrať. Čo nám poviete k nemu? Samuel Lichtenfeld bol otec Imricha Lichtenfelda, zakladateľa Krav Magy, bojového umenia, ktoré používa doteraz izraelská armáda, ktorý vlastne začiatkom 40. rokov emigroval. Je to veľmi zaujímavá postava, je to jeden z najznámejších bratislavských detektívov Prvej republiky. On začínal ešte vlastne za monarchie v polícii začiatkom 20. storočia. Bol už pomerne skúsený, takmer 60-tník, keď sa odohrala tá lúpež. On svoj život prežil veľmi dobrodružne. I keď sa vyučil za klampiara, tak sa začal venovať ešte vlastne koncom 19. storočia zápasníctvu a bojovým umeniam. Vystupoval aj v rôznych estrádách a na takýchto ako keby verejných podujatiach, jarmokoch, kde predvádzal bojové umenia. Najprv zápasníctvo, potom sa venoval jiu-jitsu. No a k polícii sa dostal práve tak, že tie bojové umenia potom vyučoval políciu, alebo teda policajtov, policajných komisárov a nakoniec sa stal sám detektívom ešte pred Prvou svetovou vojnou a potom zostal v polícii aj po Prvej svetovej vojne. Zúčastnil sa niekoľkých veľmi dramatických naháňačiek lupičov. On už za sebou mal aj dokonca vyšetrovanie prepadu banky vo vtedy veľkých Topolčanoch. To bol, myslím, že americko-slovenská banka. To sa dohralo v roku 1924 a tam tiež pátrali po zločincoch a končilo to dramatickou naháňačkou jedného z nich, ktorý sa skrýval na povale a došlo tam tiež k veľkej prestrelke. Čiže bol to ako keby veľmi skúsený detektív. Bratislava všetci poznali ako mistra Robinsona, čo bol jeho vlastne pseudonym ešte z tej zápasníckej éry a noviny stále o ňom aj pri tých zločinoch referovali, že toto vyriešil Mr. Robinson. On v tej biči samo o sebe potom nezohral až takú veľkú úlohu v zmysle, že by tých zločincov on sám vypátral a zneškodnil. On tam bol poslaný jednak aj by pomohol so stíhaním, ale aj preto, pretože boli indície, že tí zločinci pochádzajú asi z Bratislavy, keďže hovorili v tej banke po maďarsky, čo v okolí Veľkej Byče nebolo úplne obvyklé, tak aby ich pomohli identifikovať. A potom vlastne bol na mieste toho zastrelenia toho Rudolfa Andrášiho spolu so svojím kolegom Michalom Filsigerom a identifikovali ho tam. Čiže zrovna v tomto prípade povedzme, že nebol ten, ktorý niekoho dolapil, ale bol prítomný tej naháňačke. Sám na to potom aj po rokoch spomínal, že keď museli po tých horách v zime šplhať, že si uhnal chorobu žalúdka, pretože žiadal vyššiu penziu. Čiže ako keby bol to prípad, ktorý aj jemu samému zostal v pamäti. A tento celý prípad tej lúpeže, aj kvôli tomu vysokému počtu obetí, aj kvôli tomu, že to pripomenulo ten divoký západ, tak budil veľkú pozornosť médií. Už ste to spomínali, že aj ten Kat napríklad sa stal relatívne slávnym, aj obhajca a tak ďalej Bognára. A
Ako možno interpretovali po ideologickej stránke tento čin média a bol tam nejaký rozdiel medzi tými ľavicovými a pravicovými médiami? Za prvej republiky, teraz budem akože generalizujem, a za prvej republiky bolo všetko politika. Aj zločiny boli politika. Teraz robím výskum takých nejakých ďalších a vždy ma baví, že aj keď to bolo akože pri bežnej rodinnej tragédii dokázali rôzne noviny nájsť úplne že rôznu interpretáciu, kto tú rodinnú tragédiu spôsobil. A tak to bolo aj pri tejto lúpeži. Znovu, tým, že sami zločinci vlastne sa označovali, že Bognár napríklad sa vyznačoval tým, že na súde hovoril, že spoločnosť, doba, chudoba ho dohnala vlastne že k zločinu, tak ako keby v tých ľavicových médiách sociálno-demokratických bol prítomný tento moment, že pozrite sa, takto sme na tom zle. V tom období v roku 27-28 vládla tzv. Pánska koalícia alebo občianska koalícia, čo boli teda agrárníci a pravicové strany, vtedy boli vo vláde aj ľudáci a nemecké strany a sociálni demokrati boli v opozícii, takže oni mohli hovoriť, že no sem ste to dohnali, že ľudia sa majú tak zle, že musia lúpiť. Zatiaľ, čo napríklad tie pravicové noviny hovorili, že no pozrite sa, vám ten trest smrti smrdí, vy humanisti, nedávate ho a potom je výsledkom takáto zločinnosť, čiže pravicové noviny napríklad kritizovali neudeľovanie trestu smrti, ktoré podľa nich tým pádom nemá taký ostrašujúci účinok a tá zločinnosť rastie. Veľmi zaujímavý postoj bolo, keď som čítal maďarské noviny, Hirado, denník, ktorý vychádzal v Bratislave, ten mal zase taký ako keby systémový postoj, ktorý obviňoval československé úrady, že sú neschopné a nedokážu organizovať vlastne ani naháňačku zločincov a vystavujú nebezpečenstvu tých bežných civilistov, ktorých potom povolali do tej rojnice. To znamená, že tie rôzne noviny tomu dávali veľmi rôznu interpretáciu a podľa toho, že akého boli zamerania, pretože naozaj vtedy tá dobová žurnalistika, ja viem, že mnohí ľudia si to myslia o dnešnej žurnalistike, že je veľmi názorová, no tak vtedy bola akože trikrát názorovejšia, takmer každé noviny patrili k nejakej politickej partaji alebo minimálne k myšlienkovému prúdu a ten zločin sa v tom naozaj že veľmi zrkadlil aj interpretácia tých dôvodov toho zločinu. A prelievali sa tieto, povedzme, ideologické spory aj z tých novín do politiky, že keď ste spomínali, že Masaryk nebol možno úplne zástanca trestu smrti a riešili sa tieto veci možno aj čiastočne v dôsledku tejto lúpeži na nejakej politickej úrovni? Ja som len zaznamenal, že ten prípad ako keby vyvolal taký ohlas, že agrárnický politický klub dával v poslaneckej snemovni a vtedy v Národnom zhromaždení návrh na to, aby sa parlament zaoberal otázkou vyzbrojenia četníkov a vôbec vlastne tých kapacít četníckych na to, aby mohli takéto zločiny riešiť. Nebudem to teraz dávať vo vzťahu k tejto lúpeži, ale práve preto, že tých prípadov bolo niekoľko, aj ten Martin Lecian, tak napríklad od roku 1928 začali vznikať četnícke pátracie stanice, čiže akoby špecializované útvary, to znie ako NAKA, ale špecializovanejšie útvary, ktoré sa mali venovať tomu závažnejšiemu zločinu v rámci četníctva, aby to nemuseli stíhať tí obyčajní četníci. Čiže ono sa to nejakým spôsobom pretavilo aj do tej politiky, ale nie zase asi v takej forme, že by tým žila úplne tá politická obec. Ja som dokonca nenašiel vlastne žiadny Masarykov pohľad na konkrétne túto lúpež. Ani v archívoch som vlastne nenašiel, aj keď som vlastne bol, alebo teda hľadali sme to aj v archíve prezidenta republiky, aj potom vlastne v Národnom archíve, tak vlastne nenašiel som ani ten Masarykov postoj k tej otázke a zdôvodnenie vôbec toho, prečo neudelil milosť. Mám len vlastne dokument Ministerstva spravodlivosti, ktoré tiež argumentovalo proti milosti, ale že ten samotný Masarykov postoj nemám. Čiže trochu sa tým ako keby politika zaoberala, ale tých zločinov bolo vtedy toľko, že a zároveň tá doba bola taká hektická, dynamická, že tých politických problémov bolo ešte oveľa viac pred tými politikmi. A čítal som v tej knižke, že niektoré tie noviny, tie pravicové, ich obviňovali aj tých páchateľov z nejakých sympatí k ľavicovým myšlienkam, že sa aj stretávali v tom robotníckom dome a tak ďalej, tak to tiež bola nejaká fabulácia alebo nadnesenie, alebo to do nejakej miery platilo, lebo aj pri tom Andrášim tiež bol predtým vyšetrovaný za to, že napadol nejakého četníka pri nejakej takejto, tuším, neviem, či komunistami organizovanej akcii, takže bolo na tom niečo pravdy? Oni pravdepodobne boli ľavicového zamerania. Napríklad aj tá Bognárová retorika na súde, tak ona bola až taká veľmi marxistická, až stroje nám berú prácu. Čiže oni asi sa pohybovali v tomto robotnícko-socialistickom prostredí. Pri Andrášim sa dokonca udáva, alebo niektoré noviny písali o tom, že bol členom komunistickej strany, čo vychádzalo z toho, že mu našli komunistický odznak
medzi jeho vecami, keď ho chytili, čo mohlo znovu súvisieť, že on chodieval naozaj do toho robotníckeho domu na tie prednášky, respektíve manifestácie alebo diskusie, že ktoré tam boli. On to napríklad pri tom, keď ho zatvorili pri jednej takejto prednáške, tam došlo k tomu, že odhalili tí robotníci, ktorí tam boli v jednom z tých počúvajúcich, tak vlastne policajného agenta, no a Andráši ho chytil za golier a vyhodil ho von, čo on vysvetloval tým, že chcel mu zachrániť život, lebo sa bál, že ho tam inak dobodajú. A zároveň hovoril, že tam bolo náhodou sa tam zohriať v tom robotníckom dome. Čiže on bol pomerne prefikaný v tých svojich obhajobách, ale zjavne mali blízko k tomuto lavicovom prostrediu, minimálne niektorí z nich, aj podľa tej retoriky, ktorú používali, aj tým, kde sa vlastne že stretávali. Čiže ale neboli to teraz, že vysoko postavení nejakí komunistickí funkcionári. To boli naozaj, že zločinci, delikventi, príležitostní robotníci, ktorí sa pohybovali vo veľmi nízkom sociálnom prostredí vtedejšej Bratislavy. A aj ten Lajos Bognár sa tým obhajoval a asi to spomínal často, že nemohol si nájsť prácu, tak preto sa dal na kriminalitu. A myslíte, že pri ňom je to pravda, alebo len skôr nejaké vyhováranie sa, lebo on možno aj keby sme si ho nejak charakterovo zhrnuli, alebo ja som z neho mal taký pocit, aj teraz z tej vašej knižky, že ako tú zodpovednosť vždy dával na niekoho iného za svoje činy, takže mohlo to byť takto? On bol určite alibista, určite bol prefikaný, určite to bol tým, že bol recidivista, tak on mal už tie obhajoby skúsené. On naozaj tak ako sa nerozpakoval vlastne, že či vytiahnuť nôž alebo revolver a strieľať, tak takisto v base napadol dozorcu, čiže to bol naozaj, že ako keby človek, ktorý bol ochotný urobiť čokoľvek. Na druhú stranu, že ten jeho osud povojnový, no tak ono to určite, alebo do istej miery ho to určite ovplyvnilo. To znamená, že tam naozaj, že zranenie, syfilis, ako keby nemožnosť si nájsť to miesto, životné miesto po vojne, bolo osudom mnohých tých vojakov, ktorí zároveň mali pocit, že oni venovali 4 roky života ako keby obrane vlasti, čo on tiež niekoľkokrát spomínal, a tá vlast im to nevrátila, keď v jeho prípade tá vlast bola Maďarsko. Čiže ono to určite ovplyvnilo tú životnú dráhu, ale tak ako povedal štátny žalobca Formánek vlastne pri tom súde, tak keby každý nezamestnaný, keby každý, kto má takúto ako keby trable, začal lúpiť a vraždiť, tak by tá republika ako keby ďaleko nedošla a mnoho ľudí by v nej nezostalo. To znamená, že nepochybne ho to ovplyvnilo, ale možno sa s tým dalo popasovať lepšie a v istej fáze života on sa naozaj už nepokúšal ako keby živiť sa čestne. Mňa ešte zaujalo, že on ešte z väzňa písal listy, kde sa vyhrážal vlastnej rodine, že ich zavraždí, ak mu nepomôžu z tej basy a takéto veci, že to je až taký tragikomický príbeh, jeho by som povedal. Áno, a tie jeho ako keby charakterové vlastnosti boli takéto, myslím, že to bolo zrovna vyhrážanie sa vlastnej matke, ktorá ešte napriek tomu chodila aj na tie súdy a vypočula si ten rozsudok a dokonca ešte aj po tej jeho smrti mala jeho fotografiu vojenskú, kde mala aj nejaké vyznamenanie tak vystavenú, čiže ona mala zjavne úprimne rada a bojovala aj za tú milosť pre ňoho. A on sa potom aj v tých posledných ako keby slovách a listoch aj voči nej kajal, alebo je tam presne aj takéto fázy, kedy bol frustrovaný, zjavne nervózny a bál sa vlastne toho svojho osudu, no bál sa smrti. A pred smrťou sa teda priznal k tým činom a to ako prebiehalo? Toto je vlastne vec, ktorá vychádza z niekoľkých svedectiev a dokumentov, ktoré ja som mal. Jeden z nich bol kalvínsky kňaz, ktorému sa vlastne spovedal a ktorý to potom vykecal do 2 novín a on tvrdil, že sa Bognár vlastne že k tým svojim zločinom nakoniec priznal. A takisto sa to spomína v jednej zo záverečných správ Ministerstva spravodlivosti o priebehu vlastne tej popravy, tak aj tam existuje veta, že pred smrťou sa k svojim zločinom priznal. Či oni vychádzajú len z toho, čo im povedal ten evanjelický farár, či sa naozaj k tým zločinom smrti priznal len jemu, a teda ja dúfam, že si to ten farár teda nevymyslel, ale teda ten tiež zjavne mal rád mediálnu pozornosť, pretože tú poslednú noc opisoval vlastne redaktorom novín, tak vychádzam z tohto, ale hovorím, že objavilo sa to vo viacerých dokumentoch. Ale vravím, neviem teraz úplne presne povedať, že či sa priznal vlastne nejakým spôsobom úradne, aj keď úrady to spomínajú, ale naozaj tú poslednú noc on strávil ako keby istým spýtovaním toho svojho svedomia, takým nejakým zmierením, aspoň takto opisoval ten kňaz a počas toho povedal, že vlastne tie zločiny spáchal prvýkrát vlastne v živote, sa priznal aj k tej vražde, lebo on sa dovtedy priznával len k tej samotnej lupeži, ale vždy odmietal, že by vraždil.
Pri svojom výskume ste prešli viacero archívov v Česku aj na Slovensku. Vlastne ste si skúsili tú prácu historika o historického výskumu. Ak by ste to mohli porovnať s prácou novinára, je to v niečom podobné alebo odlišné? Ja myslím, že aj historici, aj novinári chcú napísať príbeh. Teraz, že novinári, tí investigatívni, samozrejme, že je to príbeh nejakého odhalenia nejakej veľkej kauzy. Tí, čo robia reportáže, tak je to príbeh vlastne, ako sa nejaké spoločenské fenomény odrážajú. Aj v tej histórii sa to dá nájsť. A je to potom také ako keby skladanie mozaiky a hľadanie vlastne tých prameňov a to, ako to vlastne bude spolu sedieť a či ten príbeh vznikne. Čiže toto je podľa mňa, že podobné, že vždy ide o zdroje, vždy ide o nejaké pramene, niekedy sú to aj zdroje ľudia, ktorí niečo rozprávajú a niekedy sú to vlastne, že tie archívne dokumenty a povedzme, že dobová tlač, ktorú treba dať. Čiže v tomto je to podľa mňa, že veľmi podobné, že vždy ide o príbeh, ktorý treba dať dokopy na základe zdrojov. No a len sa potom asi líši to, že ako aktuálny ten príbeh je a kto sú tie zdroje. Čo vás pri historickom výskume najviac možno tak zaujalo alebo prekvapilo? Že ten spôsob, ako sa robí. Ja som predtým nikdy v živote nerobil s archívmi. Ja som naozaj, a nevedel, ako sa začať. Mal som takú nejakú, že hmlistné povedomie, že existujú nejaké inventáre a niečo, ale prišlo mi to vlastne na prvý dotyk extrémne vlastne zložité. Nevedel som si s tým poradiť, dokonca som bol v archíve mesta Bratislavy sa spýtať zrovna nejakých ako keby archivárov, s ktorými som prišiel do kontaktu predtým inak pracovne, že čo, kde začať a ako. Čiže to bolo vlastne na začiatku, že ako to ide. No a potom vlastne, že pochopil som, že pre každého historika je asi veľmi dobré mať dobrého archivára a že tí archivári sú rôzni a existuje. A ja som mal teda šťastie na archivárov, ale existuje asi rôzna miera ako keby nadpráce, ktorú ten archivár, ktorý je objektívne zavalený proste kopou administratívy a vecí a pozemkov, ktoré musí riešiť, či je vlastne dostatočne ešte stále ho baví tá história, aby sa trochu nadchol a urobil niečo navyše. Ja som mal to šťastie, že hej, lebo niekedy človek ako keby zadá, že cca v týchto archívnych fondoch, tuto by sme mohli niečo nájsť a tak. Ale častokrát toho archivára, ktorý pozná ten archív, napadne, že no ale tu je ešte archívny fond takýto a ja sa tam pozriem, či tam niečo nejde. Čiže ja si myslím, že aj toto tí historici určite zažívajú, že mať šťastie na archivárov, ich ochotu a aj nadšenie pre dejiny. A ja som ešte šťastie, že niekedy to boli aj fanúšikovia denníka N, že pomáha. A to bolo ako keby asi dôležité. No a potom je to o šťastí. No ja som napríklad pri tomto prípade až toľko šťastia nemal, lebo som nenašiel spis. Aj som vlastne našiel, že komunikáciu ešte z 30. rokov, že medzi súdmi, Najvyšším súdom v Brne a Krajským súdom v Bratislave, že ten spis hľadajú a nemôžu ho nájsť ako keby nikde ani tam, čiže on sa pravdepodobne stratil veľmi dávno a vychádzal som len veľmi z čiastkových nejakých vecí, ktoré som ako keby našiel v archívoch, ale to bola trochu škoda. Na druhú stranu našťastie dnes, keďže máme za sebou ako keby aj veľa vln digitalizácie, tak minimálne tie dobové noviny mnohé sú zdigitalizované a oveľa jednoduchšie sa s tým pracuje, lebo dá sa, klasicky by som to hľadal podľa dátumov, ktoré mi z toho príbehu vyplynuli, že vedel som, kedy je súd, tak ktorý by som si pozrel tie noviny. Dneska už sa to dá hľadať podľa kľúčových slov, to je akože oveľa jednoduchšie. No. Čiže je veľa aspektov pri tej historickej práci, ktorú vám nezavidím. No. A plánujete v budúcnosti ešte napísať nejakú takúto historickú knižku? Mňa ten ako keby pohľad na historický zločin baví. Ja som vlastne teraz dokončujem pre denník N knihu, ktorá nebude sa odohrávať v Prvej republike. Mal to byť ako keby príbeh zločinu z obdobia Slovenského štátu, ale prelialo sa mi to pomaly až do konca 80., ale teda do začiatku 80. rokov, čo som vtedy netušil. Čiže vlastne jednu knihu dopisujem, ktorá mala vyjsť budúci rok. A potom by som sa chcel vrátiť do Prvej republiky. Mám vo svojom počítači zložky asi s 12 zločinmi, ktoré mi prídu zaujímavé aj politicky a tak podobne. A povedzme, že asi to nebude na knihu, ale že chcel by som sa venovať nejakým takým kratším formátom, ako keby predstavovať tie zločiny prvorepublikové, aj preto, aby sme trošku viac pochopili tú dobu. Lebo to ja znovu hovorím, že tie veľké dejiny sú fajn, ale vlastne oni sa potom zrkadlia aj v tých bežných životoch a ten zločin je veľmi dobrá cesta k tomu pochopiť, že ako sa žilo v tom období. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie.